Ahojte, moje meno je Branis, nachádzame sa v senických hudobninách Jimmy Market. Dnes si predstavíme krásnu elektroakustickú gitaru Ridgewood RD16CE, ktorá má masívnu prednú dosku, boky mahagón a takisto aj zadná doska, matník palisander, fantastická ladiace mechaniky D-Cast, gitara pochádza z dielne holandskej značky Ridgewood a zo série Artist. Čo ma veľmi príjemne prekvapilo je, že gitara drží spoľahlivo ladenie, má dobrý sustain kvôli použitým sedlokobylke a kvôli nultému pražcu, ktorý je vyrobený z kosti. Ďalej, elektronika je originál od značky Ridgewood. To znamená, že nastavenie hlasitosti, nastavenie presence, čiže nejaké také tónové clony, samozrejme výšky, stredy, basy, napájanie 9V baterkou. Jedná sa o základnú elektroniku, ktorá je doplnená o ukazovateľ batérie. No a môžeme si niečo zahrať. Gitara Ridgewood RD16CE na predajni Jimmy Market Senica, kedykoľvek k dispozícii od 9:00 do 18:00 v pracovné dni.